V Bruseli to bude boj za Slovensko, za mier a za Roberta Fica. Slniečkári veľmi skoro pochopia, čo je to slovenská ľavica. Maznať sa s nimi rozhodne nebudeme. A už po našom prvom dnešnom rokovaní je jasné, že Uršulu von der Leyenovú za predsedničku Európskej komisii nepodporíme. Vyjadril sa Ľuboš Blaha. Do Europarlamentu sa dostal aj český podnikateľ a celosvetovo uznávaný zberateľ aut Filip Turek, ktorý si servítku pred ústa nedával nikdy. A celý čas v eurokampani je pripravený hájiť záujmy aj doteraz. A pevne stáť proti progresívcom. Aká je spojitosť medzi Turekom a Blahom? Celkom jednoduchá. Progresívci ich neznášajú do špiku kosti. Žiaľ, ich nenávisť prepukla až do takého smeru, že sa paradoxne stali najvoliteľnejšími tvárami. Zdá sa, že von der Leyenová bude mať vážny problém. Do Europarlamentu sa dostávajú tváre, ktoré sú doslova do písmena kladivo na progresívcov. Zároveň je nám ľúto, že medzi nami teraz nemôže byť predseda vlády a predseda strany Smer Slovenská sociálna demokracia Robert Fico. A je naozaj tragédiou pre celé Slovensko, že práve počas európskych volieb bol takmer zavraždený, len preto, že mal iný názor. A áno, ovplyvnilo to aj volebnú kampaň, kde nám mal v pláne pomáhať, ale nebolo to možné. Takže napriek tomu sme dokázali dostať taký výsledok, ktorý si veľmi vážime a presne ako Monika povedala, je to veľký úspech. Je to veľký úspech, pretože pred 5 rokmi v tých európskych voľbách sme mali, myslím, okolo 15%, dnes je to 25%. Mali sme 3 poslancov, dnes máme 5 a medzi tým ešte dokonca sa odštepila strana Hlas, ktorá má ešte navyše 1 poslanca, čiže by to bolo de facto dvojnásobný výsledok z hľadiska počtu kresiel. Čiže je to naozaj veľký úspech a myslím si, že sa patrí poďakovať všetkým našim voličom sociálnej demokracie, ľudí, ktorí si želajú mier. A to bola naša hlavná téma a tu treba veľmi jasne povedať, že to aj bude hlavná téma v Európskom parlamente. Keď si pozriete celkový počet európskych poslancov za Slovensko, tak sú menšine. Sú menšine, ich progresivistický pohľad je v ťažkej menšine. A keď si zoberieme hociktorú z tých tém európskych, ktoré sú kľúčové, či už to je otázka mieru, tak tam je v prevahe samozrejme či už strana naša, Smer, Slovenská sociálna demokracia, alebo Hlas, alebo ďalšie, ktoré majú vo väčšine mierový názor. A tie strany, ktoré sú dramaticky militaristickejšie, ako je Progresívne Slovensko a KDH, sú v menšine. To platí aj otázke migrácie. Migrácie máte prakticky jedinú stranu, ktorá je promigračná, a to je Progresívne Slovensko. Ostatné, takže tá väčšina je práve protimigračná, to znamená, opäť sme vyhrali my s našim programom. To platí aj o Green Deale, kde máme jedinú stranu, ktorá má záujem ísť takým tým radikálnejším zeleným spôsobom do podpory Green Dealu, to je Progresívne Slovensko. Ostatné strany naopak sú skeptickejšie. Z hľadiska práva veta je jediná strana, ktorá podporila zrušenie práva veta v Európskom parlamente, a to je Progresívne Slovensko. Zase je to 6 poslancov v porovnaní s 9, ktoré sú proti. Takže téma po téme naozaj je porážkou Progresívneho Slovenska a to je naozaj dobrá správa pre Slovensko. Budeme ďalej v Bruseli tvrdo bojovať za Slovensko, za mier a za Roberta Fica. Aj v celoeurópskych meradlách sa ukázalo, že ľudia sú unavení z tej provojnovej politiky európskych lídrov. Najkrajšie je to vidieť vo Francúzsku, kde je prezident Macron, ktorý je asi takým najväčším dneska symbolom toho, ako chce posielať tých vojakov na Ukrajinu, akým spôsobom chce búšiť do toho Ruska, chce predlžovať tú vojnu. No a vidíte, ako dopadol v európskych voľbách. Dokonca musel vypísať nové parlamentné voľby, lebo taký výprask nedostal naozaj, už by som povedal, prezident Francúzskej republiky niekoľko 10 ročí. A preto, keď vidíme, ako sa podobný scenár udial aj v Belgicku, keď vidíme, že v mnohých ďalších krajinách zvíťazili eurokritické strany, strany, ktoré sú ďaleko viac orientované na to, čo my nazývame Európu národov. To znamená, tá hodnota národnej suverenity je kľúčová. A vidíme, že či už to je v Taliansku, či už je to vo Francúzsku, či už je to v Rakúsku, alebo aj v ďalších krajinách, strany, ktoré sú kritické voči tomu eurofederalizmu, získali veľkú silu a z tohto hľadiska naozaj Smer Slovenská sociálna demokracie považuje tieto voľby za významný posun vpred
k obhajobe hodnoty mieru a národnej suverenity. Progresívne Slovensko síce zvíťazilo vďaka tomu, že si požralo svojich koaličných možných partnerov alebo svoje ďalšie sesterské strany, ako je SAS, ktorá sa nedostala do parlamentu, ako sú demokrati, ktorí sa nedostali do parlamentu. Čiže na konci urobili veľmi užitočnú robotu pre celé Slovensko a myslím si, že im treba naozaj k tomuto víťazstvu pogratulovať. To asi najnebezpečnejšie, čo ja osobne vidím, je, že pokiaľ by nám zobrali právo veta v oblastiach, ako je bezpečnosť a zahraničná politika, tak práve potom bude môcť Európska únia diktovať členským štátom, že áno, nech sa páči, vysielajte vojakov na Ukrajinu. A toto je niečo, čomu musíme zabrániť. Smer môže do tých intelektuálnych a hodnotových diskusí v Bruseli a Štrasburgu priniesť práve tú obhajobu tej vlasteneckej ľavice. A návrat k tým tradičným témam ľavice, lebo keď si zoberiete aj našu históriu, my nadväzujeme na odkaz či už Emanuela Lehockého, Alexandra Dubčeka, alebo Klementisa, Mináča, Novomeského, kde tí hovorili o nejakých transexuáloch alebo o nejakých takýchto, že 76 pohlaviach a podobných témach, ktoré počúvame častokrát od súdruhov z Bruselu. Nikto z nich. Naša ľavica je iná. My riešime naozaj chudobného človeka, seniora, nezamestnaného človeka, rodinu a nie naozaj, by som povedal, sexuálne menšiny, ktoré sa dneska dostávajú z nejakého dôvodu na piedestál hodnotového rebríčka bruselskej sociálnej demokracie. Budeme v tomto veľmi sebavedomí. Sme vzdelaní ľudia, sme ľudia, ktorí majú veľmi vážne politické skúsenosti a máme za sebou naozaj veľkú osobnosť, a to je Robert Fico, ktorý presne týmto spôsobom chce ísť ďalej a preto sa neobávam, že by sme náš pohľad nepresadili. Říkáte, že tady migrace není, pak říkáte, že je skvělý přijmout migrační pakt, takže vy za každou cenu se snažíte zbavit těch témat, těchto voleb, protože v těch tématech, když jste se kdykoliv vyjádřila, tak z mého pohledu ta vyjádření byla až nebezpečná. Přísaha má 70-stránkový program, motoristé mají ideový program, společně máme 5 zásadních bodů, na kterých se shodujeme a je tam Green Deal, migrace a tak dále a máme mnoho různých expertů na všechna tato témata, včetně 4 plukovníků. Paní Nerudová. Máme experta na makroekonomiku, na všechny možná témata. Proč mě nálepkujete, že jsem proruský a že jsem populista. Paní Nerudová, nejsou... Když na rozdíl od vás se o těch tématech chci bavit hloubkově a nechci tady vytahovat složky na to, co jste kdy udělala špatně a tak dále. Jako prostě... Pan Turek má rád starý auta, mně se zase líbí hybridy. Když se ukáže, že to prostě není životaschopný, no tak se to bude muset změnit, ale je to za 2 roky, tak že počkejme. Že mezi tím přijde o práci třeba několik set tisíc lidí v České republice, a 13 milionů 800 tisíc rodin tak v Evropě, že bude mít problém. Pane Turku, prosím vás, kolik pracuje lidí v autoprůmyslu v České republice? Několik set tisíc. Je závislých ano. I na těch subdodávkách. Ano. Máte přes 100 tisíc zaměstnanců, ale vyrábíme tady subdodávky. Debata. Součástí Green Dealu je vznik 1 milionu zelených pracovních míst. Zadlužení do 50. let. Viděli jsme... Rušit všechna možná nařízení Green Dealu, jsou to nesmysly. V životě jsem neviděl tolik blbostí. Mám pocit, že to vymýšleli to filozofové typu Timmermans, von der Leyenová, kteří si myslí, že elektřina vzniká v zásuvce a peníze vznikají v tiskárně tady někde. Takže je to převýchova lidí, je to útok na domácí. Je to útok na průmysl, je to útok na automobilový průmysl, na kterém je závislých 13 milionů rodin v celé Evropě. Obávám se, že Green Deal je jeden z největších podvodů vůbec jako v naší historii, protože je postaven a vlastně právně závazný na něčem, co ještě neexistuje, na technologiích, které nefungují, na nesmyslech jako syntetická paliva, o kterých mluví lidé, kteří vůbec neví, jak fungují, na věcech, jako jsou obnovitelné zdroje, které jsou postaveny na elektrárnách, které prostě potřebují regulační zdroje, točivé zdroje, to znamená větší závislost na plynu reálně. Že? Takže bohužel o tom rozhodují lidé, kteří nemají technické povědomí. A myslím si, že to zaplatí samozřejmě úplně všichni, protože on je to v podstatě jenom ohromný balíček zdanění úplně všeho. Takže je to jeden z největších podvodů na občany. Strana odborníků a odborníčok. Například špičkoví ekonomovia, Štefan Kiš. Riešiť veci systematicky a odhora. Ty máš cieľ, aký? No, urobiť čo najviac dobrého. Alebo Tomáš Helebrant, ekonom, analytik ministerstva financí. Stojím tu pred vami nielen ako ekonom a politik, ale aj ako gej. Alebo na oblasť vnútra a policie. Legenda boja proti organizovanému zločinu Jan Spišiak, Jaroslav Spišiak. Čiže nie cieľene vyhľadávať, ale hlavná činnosť bude chrániť tých poctivých od tých nepoctivých. Čiže chrániť.
tak som zvažoval aj takú možnosť, že čo keby sa zlegalizujeme všetky drogy. Aj do takých debát som bol prístupný. Klimatická kríza sa deje tu a teraz. V porovnaní so svetovým priemerom sa Slovensko otepluje dvakrát rýchlejšie. Jaký z toho máš pocit? Já depresi trošku. Ne. Nebo vlastně ne, já dobrý sebevědomí, protože jsem se dneska myslím, že jsem hloupá na politiku, ale tohle mi přijde jako buď generátor náhodných slov, anebo jenom taká ta jako práce s emocemi, aby školstvo bylo kvalitné a inkluzivné. Tak to jsi tam všimala jiných věcí. Já jsem si tam všimnul esence zla, nebezpečí. To je prostě zrůdnost. Tahle ta politika je zrůdná a kdo si to neuvědomuje, tak... Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.